do tých záverečných 5 kôl nadstavbovej časti. Trenčín ide do zápasu s touto zostavou. V bráne číslo 1 Vozíňa, obrana sprava 11. Pridali tomu vysokému víťazstvu ešte Niegoš Kupusovič a celé to spečatil Artur Gajdoš. Arbitri dnešného stretnutia nám priviedli dnešného zápasu. V bráne Trenčína je Vozíňa, no a v tejto chvíli sa nám na obrazovkách Nova Sportu začína otvárací zápas. Košičania pri tom prvom náznaku boli hlboko stiahnutí pred vlastné pokutové územie. Pozor, Jude Sunday, ďalšia možnosť. Akila! A nie je z toho ani tento raz gól po koncovke Niegoša Kupusoviča. Budú trpezliví, musia byť jednoducho a presní, hlavne čo sa týka tej kombinácie. Možno takto by to mohlo ísť. Platí rýchlosť Niegoša Kupusoviča. A Armin Derlek zakončuje a vysoko nad páli už znútra 16-ky Rahim Ibrahim. Ako som povedal, počkali si na to, boli trpezliví a potom bola tá kombinácia presná. Samozrejme, neviem, či to bol úplne optimálny zákrok. Niegoš Kupusovič, pekné prebratie lopty, veľké problémy Portugalčana Figueireda. Prekvapil ho Niegoš Kupusovič tou svojou priamočiarosťou. Šanca AS Trenčín, 38. minúta. Ibrahim. Armin Derlek a jeho štandardná situácia. Na ktorú si nabiehali viacerí hráči, ešte koncovka z Kovajsu, šanca, ale ani Samuel Kozlovský neprepálil tú žltú obrannú líniu. Rohový kop pre AS Trenčín v 60. minúte. Opäť tam bol na konci Nasim Innocenti v tom obetavom obrannom zákroku. Celú situáciu sledujeme ešte raz. Trošku viacej tej kvality, ak si dovolil ten prvý počas, išiel do hry 1-1, troška niečo zobrať na seba viacej. A skôr ide do tých centrujúcich lopt. Teraz pozor, Krističose, obrovská šanca, Krističose v pokutovom území a Košice vyhrávajú od 69. minúty 1-0. Pýtali sme si moment prekvapenia, čakali sme, že to bude práve na polovici FC Košice, ale stal sa opak. Čistá jasná udrelo na opačnej strane a Košice vyhrávajú 1-0. Ako táto situácia celá vznikla, myslím, že od Lukáša Fabiša, a teraz tam zostala zamrznutá na betón. Vydlaždenú časť. Samozrejme, to je nebezpečné, ale dobrý férový súboj. Skovaj sa. Činoso Emeka. 1-1, 90. minúta. Tak nakoniec to Trenčanom vyšlo, ale hra je prerušená, pretože bol tam kontakt zakončujúceho hráča. S číslom 19, ak dobre vidím, tak skoroval Bright Donkor. V podstate jeho prvý kontakt s loptou sa skončil hneď aj gólom do siete FC Košice. Figueiredo zdá sa, že je v poriadku. No a pozrieme sa samozrejme ešte aj na opakovaný záber. Výborný center ľavačkou do pokutového územia na Činosa Emeku a koncovka v páde pre... Vysoká lopta na hranicu pokutového sme už bráni aj Žán Medveď. Tu máme Učekba a nakoniec Petrak to všetko vyrieši. Faško a teraz Vozíňa musí šprintovať do brány. Zain Jones možno preváhal ten správny moment, mohol to nakopávať, pretože trenčianska brána bola prázdna. Ešte Zain Jones, spätná prihrávka Fabiš a nakoniec Košice strieľajú v nadstavenom čase víťazný gól. Zdá sa, že áno, obrovská košická radosť tu na Sihoti pod hradom Matúša Čáka. Tak ako Košičania strelili nečakane otvárací gól Krističose v 69. minúte, tak prišlo KO už po nadstavených 7 minútach. Šťastní Košičania, no a teraz tie obrázky a zábery na trávniku sú celkom jasné. Smutný, bezradný, sklamaný.